Priam čarovný pohľad sa nám naskytol v piatok v lyžiarskom stredisku vo Valčianskej doline. Z maličkých dvoj-trojročných detí, ktoré sa len nedávno naučili chodiť, sa vďaka profesionálom stali veľkí lyžiari. Naozaj pri pohľade na týchto malinkých lyžiarov sa musel usmievať aj ten, ktorému úsmev vyčarí len málo čo. Najmenší lyžiari, spúšťajúci sa odvážne po svahu v sprievode svojich milých a trpezlivých inštruktorov, boli naozaj veľmi príjemným spestrením aj nášho dňa. Okolo stromu. Sú to naše detičky z Cukríkova, máme jasličky, no a venujeme sa im, lebo ich máme radi a hrozne nás to baví. A chodíme takto už v podstate štvrtý rok na lyžiarsky s týmito najmenšími, aby sa naučili pohybovať v tej výstroji a teda aby s nimi rodičia nemali toľko starostí. A sú úplne úžasné tie deti. Skúsme povedať, aké to bolo na začiatku, lebo teraz už vidíme, že sú naozaj zdatní lyžiari, môžeme to tak snáď povedať? No, pondelok bol trošku ťažší, nebol taký vysmiatý, ale ono sa to vždy zlepšuje už. Oni sa v pondelok v podstate naučia, oboznáme sa, ako sa pohybovať v tej výstroji, tou hlavičkou, ako hýbať v tej prílbe, aby im to nezavadzalo, a už potom postupne sa začínajú púšťať a je to čím ďalej tým lepšie. No a piatok je to už úplne super. Najmladšia, dnes už veľká statočná lyžiarka, len nedávno oslávila druhé narodeniny a tí najstarší mali 4 roky. Ako nám prezradila sympatická pani učiteľka a inštruktorka v jednom, tomu, aby sa deti postavili na lyže, predchádzala precízna pohybová príprava v jasličkách. Každý deň naozaj s detičkami cvičíme na rôzne básničky, pesničky, robíme s nimi takú detskú jogu, čiže oni už naozaj majú taký dobrý ten pohybový základ, aby sami vedeli dobre stať, v podstate udržať si tú rovnováhu. A keď prídeme ten prvý deň, tak sa obujú do tej výstroje a vlastne najprv sa chodí len v tých lyžiarkách, potom sa prestriedajú, takže si dajú na jednu nožičku lyžu, potom na druhú a učia sa v tom vlastne posúvať a postupne tak chodiť. To nás vlastne všetko tuto naučila Zuzka, ktorá nám robí každý rok tento lyžiarsky. Boli tam na začiatku možno aj nejaké slzičky od tých detí? Určite áno, slzičky, krik, všetko. Povedz mi, bolo to ťažké naučiť sa lyžovať? Áno. A teraz si už môžeme povedať, že už si lyžiar, už sa ti to tak strašne páči? Áno. Teraz sa budeš stále iba lyžovať? Áno. Aj títo malinkí lyžiari sú jasným príkladom stále opakovanej múdrosti, že to najlepšie, čo môžete svojim deťom urobiť, je vštepovať v nich lásku k pohybu už od raného detstva. Zatiaľ máme naozaj s tým dobrú skúsenosť a hlavne je tam odburané aj to, v podstate pri tých rodičoch, koľkokrát tie detičky trúcujú alebo teda viacej si vyžadujú tú pozornosť, a pri nás sú predsa len trošku takí akože povolnejší, dajú si viacej povedať, takže že je to fajn, keď začnú takto skoro. Je to pre nich taká viacej zábava.